Majú sa opozičné strany zúčastniť okrúhleho stolu prezidenta? V žiadnom prípade. O čom chcete rokovať? Verím, že demokratické strany majú jasno v tom, že chceme byť plnoprávnym a suverénnym členom Európskej únie a NATO. A ak máme nejaké výhrady, vieme si to vydiskutovať v týchto organizáciách. Prezident Pellegrini rieši len svoje stranické problémy a problémy svojich partnerov. Smer, Hlas, SNS aj Pellegrini kandidovali pod ruskou vlajkou, s ruskými naratívmi a niektorí možno aj s ruskými peniazmi. A vedeli dobre, že týmto poškodzujú dlhodobé záujmy nášho členstva v NATO a Európskej únii. Nech si oni vysvetľujú, že ožobračujú nielen svojich voličov, ale všetkých občanov Slovenska. Neberiem tézu, že týmto sa potvrdí zahranično-politická orientácia. Tá je jasná. To je ako sadnúci ku stolu a utvrdzovať sa v tom, že vraždy a lúpeže sú zlé. Už len takáto diskusia otvára otázku, že či to nie je inak. Nech si svoje návštevy v Moskve, v Pekingu či vo Vietname vysvetľuje vládna koalícia. Neťahajme za nich horúce kaštany z pahreby.